Fortuna Liga má pred sebou posledné kolo. Už túto sobotu o 17:00 sa odohrajú všetky záverečné duely tejto sezóny. Jedine na Vojo ich môžete sledovať naživo alebo neskôr zo záznamu. A zápas mesiaca, v ktorom majstrovský Slovan nastúpi na tehelnom poli proti žilinským Šošonom, uvidíte naživo od 16:30 aj na Dajto.